Možno práve vaše dieťa malo pri narodení čistú a hladkú pokožku. Ale sú deti, ktoré sa narodia s červenými fliačikmi na rôznych častiach tela alebo sa im objaví v priebehu pár dní po pôrode. Hovoríme im hemangiómy. A čo je podstatné, dajú sa úspešne liečiť. Asi pred rokom začali v Bardejovskej nemocnici s poliklinikou svätého Jakuba s liečbou detských hemangiómov. A zdá treba, pani primárka, zdôrazniť fakt, že deti s hemangiómom vlastne už nemusia cestovať za liečbou do Prešova alebo do Košíc, ako tomu bolo vlastne pred rokom. Áno, tak od roku 2016 spomínanú liečbu aplikujeme aj v Bardejove. Na túto liečbu deti s hemangiómom indikujú dermatovenerológovia a odosielajú ich k nám na detské oddelenie na nastavenie. Čo je to teda ten hemangióm? Hemangióm je najčastejší detský nádor. Je to benigný, čiže nezhubný nádor. Vzniká približne u 4 až 10% detí. Zaujímavosťou je, že hemangióm sa najčastejšie vyskytuje u dievčatiek a tento zvlášť kožný detský nádor vzniká v prvých týždňoch života. Vyskytuje sa častejšie u belochov. Rizikovým faktorom môže byť aj to, že matka má vyšší vek. Medzi rizikové faktory patrí napríklad aj placenta previa, teda vcestná placenta, viacpočetné tehotenstva a tento nádor vzniká napríklad aj u mamičiek, ktoré ale s vyšším rizikom, ktoré majú vyšší krvný tlak. To sú. Dá sa teda popísať, priblížiť, aké sú príčiny jeho vzniku? Sú to len také hypotézy a na rôznych molekulových úrovniach sa špekuluje nad tým, prečo hypoxia plodu alebo aj genetické faktory. Takže môžu byť tam aj genetika vplýva. Dieťa sa teda môže s týmto kožným nádorom narodiť alebo môže ho aj získať nejakým spôsobom? Väčšinou tieto nádory vznikajú v prvých týždňoch života dieťatka. Matka si to vôbec pri narodení nemusí všimnúť, lebo môžu sa vyskytnúť aj pri narodení, ale väčšinou vznikajú v tom druhom až štvrtom týždni života dieťatka. Vzniknú ako taká malá červená rýchlo rastúca jahôdka, ktorá môže dosiahnuť veľkosť iba niekoľko centimetrov alebo milimetrov. Ale niektoré sú oveľa viac agresívnejšie, rastú rýchlo alebo sa nachádzajú na miestach, ktoré by nám mohli ohroziť či už funkčnosť toho dieťatka, napríklad pri ústach, mali by problém pri dojčení alebo pri nožtiku, pri dýchaní a tak ďalej. Kedy si ho môže rodič odsledovať? Najčastejšie si to matky všimnú v tom druhom až šiestom týždni života. Oni majú taký špecifický priebeh tieto nádory. V tom prvom priebehu rastie ten nádor veľmi rýchlo alebo pomerne rýchlo. Je to do takých tých až 4 mesiacov života. Potom nachádza sa v takom období, ktoré je, v ktorom už nerastie. Je to taká taký fáza útom, plato, je to už nerastie vlastne stabilizované ďalej. A po niekoľkých mesiacoch ten nádor už nerastie a spontánne involvuje. Spontánne zanikne. U tých 90% prípadov, v tých 90% prípadov do tých 9 rokov života oni spontánne zmiznú. Môžu zanechať nejaké trošku zmeny pigmentácie, trošku je tá koža iná v mieste toho, ale je to benigný nádor. Môžeme rozdeliť tie hemangiómy na nejaké typy? Samozrejme. Väčšinou sa teda stretávame v tých až 55% s takými povrchovými hemangiómami vo forme fakt menších červených jahôdok, ktoré spontánne zmiznú bez toho a nemusíme my do tej liečby vôbec zasahovať. Potom sú tzv. Hlboké hemangiómy, ktoré už sa nachádzajú trošku hlbšie aj v podkoži, sú väčšie, majú už takú modro-červenú farbu a potom zmiešané sú to kombináciou jedného a druhého nádoru. Zvyčajne však hemangiómy nespôsobujú žiadne ťažkosti. Je to len kozmetický problém. Preto sa u väčšiny detí hemangiómy neliečia okrem takých útvarov, ktoré v krátkom čase menia veľkosť. Tých 88% hemangiómov nepotrebuje žiadnu liečbu
lebo jednak sú malé, nenachádzajú sa na miestach, ktoré by nejak ohrozovali či už život, alebo funkčnosť dieťatka, alebo sa nejak zle hoja. Niektoré dokonca môžu mať aj tzv. Ulcerácie, ránky, krvácania. Tie my riešime, tých 12%, ale tých 88% sa vlastne spontánne zahojí. Kde vznikajú, teda vy máte s tým skúsenosti? Najčastejšie sa vyskytujú v oblasti hlavy, krku a tej hornej polovici hrudníka, hoci môžu sa vyskytnúť na celom tele, vrátanie aj tých otvorov, ako som už hovorila, ústa v tej genitálnej oblasti a tak ďalej. Keď sú rozsiahle, napríklad na ručičkách, môžu už obmedzovať funkčnosť toho dieťatka, vznikajú malformácie a tak ďalej, vtedy už zasahujeme čo najskôr. Existuje nejaká prevencia? Prevencia neexistuje. Liek s účinnou látkou je známy už 60 rokov a pôvodne bol určený na liečbu pre pacientov s kardiovaskulárnym ochorením, vysokým krvným tlakom či poruchami srdcového rytmu. Liek, ktorý má účinnú látku propranolol, je známy už vyše 60 rokov. Bol objavený škótskym farmakológom a pôvodne bol určený na liečbu pre pacientov s anginou pectoris, s vysokým krvným tlakom a s poruchami srdcového rytmu a iných kardiologických ochorení. Až v roku 2014 bol tento liek prijatý Európskou úniou a dostal všetky možné certifikáty a zhruba pred vyše rokom v takej forme, ako máme teraz v tej liekovej forme, ktorá je vo forme sirupu a je jednoducho podávaná matkou doma, máme možnosť liečiť vlastne až teraz rok a pol. Takže tam voľba bola hneď jasná a tým, že máme detské oddelenie na čele s pani primárkou, tak to bolo pomerne jasné, že to môžeme skúsiť aj my tu v Bardejove, lebo dovolila by som si tvrdiť, že 90% tej liečby je nekomplikovanej a môžeme ho riešiť aj my. Na efekt tejto liečby sa prišlo úplne náhodou, keď sa aplikovala deťom s doslova obrovskými hemangiomami, ktoré spôsobovali aj obehové ťažkosti. Práve kvôli týmto obehovým ťažkostiam sa tento liek ordinoval a zistilo sa, že po veľmi krátkej dobe došlo k zblednutiu toho hemangiomu, postupne k zmenšovaniu, k zastaveniu rastu a v priebehu niekoľkých mesiacov v niektorých prípadoch tento útvar na koži úplne vymiznul. Ďalej boli tieto lieky skúšané, alebo tento liek skúšaný na ďalších pacientoch, bol vyhlásený ako účinný, bezpečný a od roku 2015 je teda liekom prvej voľby pri liečbe hemangiomov. Tak to bola dobrá náhoda, tak ako vo všetkých možno podobných prípadoch. V čom teda spočíva tá konkrétna liečba a možno ako dlho trvá? Túto liečbu začíname, alebo teda ordinujeme deťom, ktoré k nám prídu z kožnej ambulancie. Aj preto je potrebné v prvom rade kontaktovať detského pediatra. Ten potom odporúči odborníka na dermatovenerológiu. Ja vlastne musím ohodnotiť, či sa jedná o hemangiom. Niekedy ten laik nevie ohodnotiť, či je to hemangiom, alebo či je to takzvané znamienko nevus flammeus, viete, niektoré detičky, ktoré majú fľaky na čele. Takže to nie je práve to? Tak to nie je práve to, ja to musím ohodnotiť, či spĺňa kritériá indikačné na tento liek, lebo ako som už povedala, nie všetky maličké hemangiómy sa musia liečiť. V kožnej ambulancii prebehne prvý filter, vlastne dermatovenerológ stanoví, ktoré dieťa je na tú liečbu vhodné a odošle ho do našej ambulancie, kde realizujeme ešte ďalšie potrebné vyšetrenia. Sú to určité odbery krvi, vyšetrenie srdca, srdcovo-cievneho systému. A ak aj po našej stránke je to dieťa bezpečné a vhodné na takúto liečbu, tak ju nastavujeme postupne u nás v našich podmienkach. Prvá fáza nastavenia prebieha na lôžku detského oddelenia v priebehu 24 hodín, kedy dieťa dostane 3 dávky uvedeného lieku, minimálne dávky. Ak po tejto minimálnej dávke nie sú nejaké nežiaduce účinky alebo nie sú nejaké komplikácie, túto liečbu dieťa užíva týždeň v domácich podmienkach a po týždni sa k nám vracia a dvíhame ju opäť na nejakú vyššiu dávku. Aj na tej druhej vyššej dávke to dieťa odsledujeme a ak ani teraz nie sú problémy, tak túto dávku užíva ďalší týždeň a na tú finálnu definitívnu dávku sa dostávame vlastne po 3 týždňoch.
kedy, ak ten liek aj na tej definitívnej dávke je bezpečný pre dané dieťa, užíva tento liek pol roka. Mm-hmm. Po pol roku sa táto liečba vynecháva. A v priebehu toho pol roka, teda spomenuli ste tam komplikácie, možno aké komplikácie môžu vzniknúť už pri tom prvom nastavení? Už pri prvom nastavení vlastne sledujeme, či to dieťa má primeranú pulzovú frekvenciu, či nemá zmeny v EKG zázname, v tlaku krvi, či nemá poklesy krvnej hladiny cukru, ktoré čiže by tie základné funkcie problémy. Mm-hmm. No a vlastne tieto vyšetrenia a toto pozorovanie realizujeme aj počas toho pol roka liečby. Počas toho pol roka je nutné, aby raz mesačne to dieťa prišlo na kontrolu. A takisto je potrebné, keďže sa jedná o rastúci organizmus detský, ktorý v týchto prípadoch sa zvyšuje hmotnosť, tak túto liečbu alebo túto dávku upravujeme podľa rastúcej hmotnosti dieťaťa. A je to všetko pod lekárskym dozorom. Áno, a tak ako ste spomenuli, táto liečba je bezpečná. Je bezpečná, samozrejme, každý liek má možné určité nežiaduce účinky, aj tento liek, ale celá táto na prvý pohľad komplikovaná príprava, na prvý pohľad komplikovaný postup nastavenia smeruje k tomu, aby tieto nežiaduce účinky sme včas pozorovali, aby vôbec nevznikli. Rodičia sa nemusia obávať, že čo to vlastne ten liek, tá liečba prinesie? Celá táto liečba prebieha pod kontrolou, pod dozorom. Takisto každý rodič dostane podrobné inštrukcie, ako tento liek má dieťaťu podávať, že ho má podávať s jedlom, aké sú jednotlivé časové intervály medzi jednotlivými dávkami. Majú k tomu príbalový leták, ktorý je geniálny podľa mňa a poskytuje skutočne taký podrobný postup, ako majú postupovať. A ak sa jedná o menšie deti, pri ktorých je dôležité, aby bol rodič aj s ním hospitalizovaný, je zároveň aj s tým malým dieťaťom? Samozrejme, v úvode my v podstate hospitalizujeme len na 24 hodín. Uh-huh. Na odsledovanie tej úvodnej liečby, na odsledovanie tých prvých podaní a tam je veľmi dôležitá hospitalizácia matky alebo pobyt teda toho rodiča, lebo tú liečbu podáva rodič a podávajú za určitých podmienok, ktoré si tento liek vyžaduje. A potom už môže podávať teda podľa tých inštrukcií vlastne už doma, tak ako ste spomenuli. Potom to podáva doma, áno. A je to, zatiaľ sme z tých detí, ktoré sme odliečili, neboli nejaké komplikácie, len pozitívny efekt. Prvé detičky sú úspešne vyliečené a to je dobrý signál aj pre samotných lekárov. Aká bola reakcia rodičov, keď sa vlastne po tom pol roku naozaj podaril ten hemangiom, ktorý vlastne môžu aj naši diváci vidieť, ako to vyzerá na záberoch práve v tejto chvíli. Aké boli ich reakcie a možno aj tie vaše pocity? Samozrejme, nás to veľmi teší. Rodičov to začalo tešiť už vlastne v prvom týždni liečby, lebo v tom prvom týždni liečby je viditeľné už určité vyblednutie toho útvaru. Zatiaľ nie redukcia veľkosti, ale vyblednutie. A potom v priebehu tých ďalších týždňov pozorujú a oni si to aj fotia, robia si určitú fotodokumentáciu a sledujú, ako tie útvary blednú, zmenšujú sa a mali sme dieťa, ktorého úplne vymizlo, vlastne vymizol tento útvar po pol roku liečby. Stretli ste sa následne aj s rodičmi, ktorí vlastne prešli cez to obdobie teda liečby a prišli za vami a povedali, že tak sa to podarilo, prišli sa ukázať treba s tým dieťatkom. Vlastne to prvé dieťatko prišlo a mali sme tam hemangiom pod očkom. Zareagovali sme veľmi rýchlo, takže to očko nebolo ovplyvnené. Mamička bola veľmi vďačná, prišla po vyše pol roku na kontrolu po ukončení liečby a myslím si, že bola veľmi vďačná. Takže aj vás to istým spôsobom tak pozitívne naštartovalo? Veľmi to pozitívne naštartovalo, lebo v rámci toho, že sme robili aj nejaké edukačné veci a potrebovali sme tam zaradiť aj nejaký obrazový materiál a vypýtali sme si vlastne informovaný súhlas od mamičky, či je ochotná, aby sme uvernili teda v tej odbornej verejnosti fotku dieťatka, tak podal, že to je najmenej, čo nám môže za to ako dať a že je za to veľmi vďačná.
ešte podstatná informácia pre rodičov? Táto liečba je kompletne hradená zo zdravotného poistenia. Nie je lacná, ale je hradená.